Čaute ľudia, dneska tu je Frost s vami podcast a viem, že už dlho nevychádzala sezóna v podcastoch s týmito influencermi dvoma, Ivo, Tomáš, predstavte sa. Ahojte. A dneska tu ešte aj host s nami, Robko. Narodeninový host. Ahoj. Takže prvá otázka je, ako ste sa dneska mali v takomto živote? Čo robíte? Dobre, ráno som si bol s Ivanom, s ďalším youtuberom, podcasterom. A si boli zahrať futbal. A potom sme troška cvičili. A teraz prichádza čas. Ale akože vy ste aj oslovali narodeniny. Nie, tuto kolega, sused, oslavoval. Som tak oslavoval narodky, že som bol na Infinity klube. Som sa tam najebal jak kokot. Zalatal sa s 3 veťach depres. Dobšinský kopec s 3 promile, to je umenie. Čak to? To je, keď Robko sa musel dostaviť z Infinity domov, peši po hradzi. Ťažká doba. Dobre, ďalšia otázka. Stopovali som, no. Ďalšia otázka je, že či budete sielať nejaké baby. Ak práve mi to, že Ako to máš ty a to Ivo. vidíme dievčence, ktoré boli so Fešákom, Robertom, Robko, Fešáčik. Ten bol na Infinity a žuroval. Aj to s kočendami, ako vidíme, áno. Na videu, na výhubí nie. Na fotkách. Na fotkách, áno. Ale som bol, máme kokot. Či ešte budete chodiť do Sova? Do sovu, a keď tam dajú sovu, tak tam prídem pozrieť. Takhle musíte vám prozývaviť sovičku. Sovičku? Čo má malú pičičku. Ivuška má Patrik, prosím ťa, podaj mi 2 vreckovky z tej dozy, čo to je, vyťahovačka, ďakujem pekne, lebo mi vyteče z sopel. Ivuška má dneska nalagované nechtičky, na ružovkovo. No, dá sa povedať, Šinkovo. že tento dneska on prehral ty kokos takú stavku s kartami, že on má namalované nechty a vyzerá jak No, dievča. takú výzvu, že... Vyzerá jak dievča, je to pre ňo odporné pre diva. Jasné, nech sa páči, pán... Čo ste mi pohľad zmenil? Tak nebudem takto ja vidieť do kopca. Juko, pýtajú sa ľudia, že čo budeš ako v voľnom živote robiť, ako jaký šport. Nejaký, lebo on to má všetko v piči. Jemu to je ľudia, ja vám to poviem takto, jemu to je úplne jedno, čo robí. Aha, On by robil čo chce, ale... Akurát na preteky, áno. áno. Takže asi tak no. Jedna osoba má ide strihať. Takže tuto odchádza. Dobre. Ivo, Kaďo mám ísť? pýtajú sa, že Jakuba by si si hľadal vo vzťahu, keby ti dal Instagram. A čo by si jej na to povedal, keby si ho fakt vypýtal? Naozaj, pravdivo. Nepotrebuje. Žiadnu babu. Hlavne, že spíše skôr 10 babami na Instagrame. A Kaďo, cez tunel? Cestu no to ide, no. Cestu no. Ivo, toto nie tvoje? Nie. Zober si, máš si to zobrať. Nemáš tu nechávať veci. Dobre, a ďalšia otázka. Seklo. Že či by ste vedeli, či by ste si vedeli samozrejme, ako vedeli spraviť s niekým nejakú hudbu. Takú skladbu. Nie. Chalaj sa pýta, že prečo? No, neviem spievať, nie som talent. No tak dobre, ale akože nejaké veci, však my sme vás už videli na mikrofóne, ak ste išli dobre repovať. A to si... Málo kedy sa tak zadarí. Tak musíte trénovať hlas. Keď sa podarí hlas a budete ho trénovať na hudbe, tak vám to povie ešte viac lepšie. Budete o 100% lepší v repu. Ako tuto už sme videli Bra 1, že tam bol, kto tam bol? Čavino. A bol tam Ginter a Ginter vyhral celé
tie veci, aj tie peniaze. A Miruš, Koľko si myslíš, že získala z tak internové? neviem, ale ahoj. Żeby sa točila, Nízky alebo vysoký tlak možno. Znova na koľko ja som aj najebaná. Vysahanky? No, Miuška. Mama, ona. Babi, jagu. Keď si to zapadí, ja musím znovu. Kto? Musíš im to stlačiť. To zlosne si stlač, lebo to ti nezmizne ľahko. Dobre, ale ľudia sa pýtajú, že odkedy ste začali hrať Roblox auta? Kedy ste mi to ukázali, že niečo také existuje. Existuje, to sa dá aj stiaľ na Play. Na Playko 4. To viete čo, to musím... A pýtajú sa, že aké auta ste získali v tejto hre. A za koľko? Oj. Všelijaké, môžem vám ukázať moju garáž, ale v tejto krate musím odísť, lebo moc dobre mi nejde. Ja mám radšej takú rýchlostnejšie, drahý. No, docky CD bají. Docky CD, Bají. baj. No, už na to čakajú, dokým im ukážete. Že za koľko? Garáž mám nejakú takú. Postupne po jednom aute Mám ukážete. tu nejakú Bavaria 30, Delton, Stormile 370 S-kový, Evora GTS, Bavaria Z, To je Babora. ZR3, Golf GT klasika, turbodiesel, Taký turbodiesel. Zamberi Merci a Revo Sport SRO, Revo Sport RS a Koneca XG a Mercedes GT-čkovi, ale najlepšie sa mi Zambie Marci. Zambia je Zambia. Že pýtajú sa babi, že aké auto je vaše obľúbené najviac. Či toto auto, alebo to druhé to červené veľké. No ale... Aby som to povedal, práve mi akurát vypalo. Však toto ukážem vám za chvíľučku, no poviem, ešte napäť môj čas, takže... 350 000 ste získali. Dobre. To je nie, to je 3 500 000. Nie 350 000, ale nevadí. To ste sa sekli len v desatinnej čárke. Garáž, no toto potrebujem si kúpiť, a to sa volá... Ale však tu máš veľa od toho otvorené už. Malo volať... Počkaj. Hej, ale hinto som si to auto kúpiť, to žlté. Čo skoro budeš mať na hinto. Toto? Hej, toto presne, no. To ničom, toto by bolo lepšie. Niečo. Alebo to zelené za, Mošatko. alebo za to 8 000. Ale ja chcem toto. Bugatti Krajina. Corona. No, Ale koľkatka? aj toto je Bugatti. Mm, Bulgári, nie, to nie je Bugatti. a je, ale iný model. Nie, no. Že či by ste si vedeli predstaviť nejaké také športové autčko v realite? Samozrejme. A že kedy by ste si vedeli spraviť taký dvojček na auto? Babi sa pýtajú, babi sa To je pýtajú. strašne ťažká otázka. Ako vodiča mám spravený, ale ma zadržaný. A kvôli čomu? No, tak dostatkový alkohol 0,21 bolo. To je už nepijete. Nie, No, tak by ste si mohli osnovu spraviť. to je veľa učenia. A neviem, čo Jak veľa učení, že to je ľahké. mozgová kapacita. Však ale, že si to vedel, nie? Vedel si všetky tieto veci. Vedel, ale to sú roky dozadu. No to je jedno, ale to, keď to keď si to vedel doteraz, tak to budeš aj Ľudia teraz. zabúdajú. Mhm. A že či A Ivanko čaká na pretek. Takže jeden okruh zahrievací a idem za ním. Dobre, pýtajú sa, že či hrávate len túto hru, alebo aj inakšie hry. Zároveň si občas aj Call of Duty, alebo nejaké parkoure, Alebo box. alebo boxing. Len na boxoch, boxing by sme mohli dať. Tebe obňať. Po tomto preteku, Patrik, po tomto preteku ti tam ovládaš do ruky a ukážeš, jak sa na boxoch chytajú tie
pečenky. Lebo my by sme aj chceli s vami hrať ten box, lenže nevieme, jak cvičiť. Keď nám to neukážeš, nebudeme vedieť. No však práve. Treba vám tu musím iba ukazovať. Dobre, že či si chcete zohnať nejakú babu u nás? No to by som veľmi rád, ale je priam nemožné asi. Prečo? No ja neviem. Je to ľahké. No, vypýtajte si od babi Instagram a tu telefónne číslo máte. Prinesem to. Áno. Čiže to je jednoduché. Na čo čakáte? Ja neviem. Aby som bol asi sám. Ale samotár. Je lepšie, keby si mal babu. S babou to je lepšie, vieš, aspoň by ti nahalila. To je pravda. A ešte by ti také veci druhé, čo... To nemôžem povedať? A prosím musí ukonať. Juko už má, on sa píše. A to také strany na ďalku. že- Ale aké stiahli, však už bol som raz von. Hej? No, však s Melaniou 11. No. Ja som sa niekde počul, že ona Patrik. Eh, Patrik. No. Dík. Že ho chce. Že ho veľmi ľúbi. Čo Juko na to povieš? Čo im to hovoríte na Melaniu? Vyjadrite sa? Čo na to povieš, Juko? Kokos, kde podcast máš rozprávať, nie, že hovor, daj ti pokoj. Ty si... Ale on je mimo, on je mimo. Nie, nejako, nechoviem. No. No. Dobre, ďalšia otázka. Máte radi také, že mladé alebo staršie? To je jedno. To je úplne jedno. A čo by ste s nimi robili? To nezáleží o veku. A záleží o srdci. No, Môže byť aj mladá. už to už jeden náš človek povedal. A máme ho tu. Takže tento Ilko je ide mimo. Ten tam čaká, červené. Mercedes červený má. Ktoré mám to isté autičko. Chcel by ma obrnúť. Ale sú viacerí pretekári na trati. No, však práve. To bude ťažký závod. To bude. Dobre, či by ste si vedeli predstaviť chodiť do Soha a zohnať si Instagramy od bab? Nie. Proč? Na to je vaša mladá generácia. Proč? Ty vole. Proč? Nechcem. Ale čo chcete byť samotár stále? Čo si nájdete už nejakú babu? Ja som vám troška vymyslel a spôsobom masírovať. Ja to mám Ivanka, že Ivanko? Len troška bez náladu, troška. No, radšej by mu chceli uletevi. Alebo môže byť z toho na straty z toho, že nepísa si z toho pravdu, že ona ti kokos prehrá kartami a nám si nechty na rúžu. Ľudia, inak keď stretnete Iva, tak prosím vás, smejte sa na ňom, lebo on má namalované nechty. Tomáš, je to pravda? Ja mám tu ťažký závod a Ivanka tiež dostal drip. Tomáš, že to je pravda? A má nejaký jeden ten nechtík. Ale povedz, že iba to, že to je pravda, že má namalované. Ale nie všetky. Všetky nie, ale iba povedz, že má namalované. No, máš. No, tak, počuli ste pravdu, také tak, sa počkajte. Lebo to je nereálne a to robia baby, to si nechci tí kokos robia a si malujú a nie chlapci. Nie je to tak? Skôr babi, no ale aj chlapci niektorí. No, ale už to asi nerobia, keď si voľne s tým skončili. Dobre, babi sa ťa pýtajú, že či by si nechcel od nich Instagram nejaký Júko. Chceli ťa s tebou spoznať. Čo na to odpovieš? A chcú počuť pravdu. Ivo, hovor, Neviem. však hovor. Čo si mu nasratí na sebe? Nenam ja straty, nerobaj ja straty. Však má odpovedať, či vždycky na nejakom podcaste má odpovedať. Babi, ja vám to poviem takto, Kivo nemôže odpovedať, lebo je na straty. S tým, čo dneska spravil ty kokos, za čo mi ukazoval. Ja som sa proste na ňom ujebával. To sa nedalo proste, to sa fakt nedá. Keby som videl ty kokos nejakého chlapca a silákované, ktorý som sa začal ujebávať.
A ja niekedy, keď som bol mladší, som si nehával aj všetky proti namalovať. Sme sa hrali na kaderničku a na kostlí. A sme sa malovali. Môžeme sa zahrať. Ty pýtam od Mirky Lachy, budeme si malovať? Nie. Môžeme aj tebe namalovať. Nie. Jak chceš? Nie, ja nechcem Aj byť odtiaľ buzeránt. ti. Nechceš? Nechcem byť buzeránt. Tak to imíš. Nestačí to, čo mám. Inak zdravím na tomto podcaste Katku Žilinkovú a Tomáša Rihara. Dobre, ďalšia otázka. Jedna baba ešte raz dokumentu písala, že či by si mi neukázal nejaké svaly alebo nejaké Nie, ja nemám. To nie. Však on písala mi... Keď si nechci dojde pozrieť. Nechci dojde pozrieť. Ja nebudem. Čo, chytať si? Môžu si aj pochytať samozrejme, to ma vydrbal. Aha. Ale dobre salto, to bolo beko. Backflip. Pačko, náš? Môžeš ukázať, jak sa činky. No, to by som sa musel najprv odpojiť tajal. Ak to teda máš uložené. Ja neviem, že tá hra. To ty by si to mal vedieť, ty to hrávaš deň čo deň. No hej, hrávam to, vieš, len to je ten problém, že ty by si to musel tiež vládnuť. Tam je box, nie je box. Tak to napíš o tom vyhľadávač. Počkaj. Zdá sa mi, že to je tohle. Áno, to je asi. Všade dávaš tie zvončeky púšťať. Čiže to máš uložené, to si ti uloží. Jaj. Tam prejsť na tú šipku, máš všetky hry Aha. uložené. A tam všetky hry si len tam beráš a uložíš. Tomu troška viacej rozumiem. Dobre, pýtajú sa, že či by si... Svetlo, no môže, či by si- osvetlenie netreba? Večera. Aha, pozri, že? Pán Frost, je to o mnoho lepšie si myslím takto, ale my sme chceli, ako sa hovorí v utajení. Pýtajú sa, či by si nechcel, aby ti ukázali to, čo majú. Ježiš, tak kozy? Kozy by som si pozrel. Čo aj brada očky. Nie len kozenky. Tvoje som už videl, že už nie je také prilatavé. Ove, ty už som videl, že To je už také... téma masla. Teba potom je také ženské, vidíš. Ale Ivo má také masláky. Také šunky. Jak má pán Maslovič, z pána Laku. Jedine. No, No, jak už sme v dobre. tej hre, ľudia. No. Už sme v tej hre. Dávíš? S týmto stlačíš. No, chlaš. A bum. A ideš. Budeš to takto stlačiť. Neviem, či to zobral. A dáš toto napríklad. A on ti to povie potom už samo. Bum. A cvičíš. On musí nabírať viac slava, on len spadne. Vidíš? A že tebe to nejde, hlavná, že to ide do piči. No, vypni klavesnicu, vypni. Ja mám do začinku. Už máš činku. Ale jak si zobral? Tak s týmto. Pomni? Hej, však som A ti vám to ukázal. nešlo dobrať. Ale ide to do piče. No a jemu to ide tiež už. Ale. No. Cvičí? Ešte to vidím, Ale ako už kalisa. už nemám činku, vidíš? Však to... Nejde Tam je dobrať. činka dole do piče. Nie. Poj sa. Toto stlačíš Vrchné, aha. a ideš. Stlačíš to automaticky. To jak si dal automat? Aha. A potom už bum. A už to pôjde samé. Vieš, čo bude viacej? On sa tebe viacej zlepšovať, keď budeš pri tomto zelenom, to máš love. A takto ti zarobí a budeš mať viacej takto zarobené aj vycvičené. Aha. Svaly. Ja ti to hovorím, to je ľahké. Tam budeš potom už len boxovať proti niekomu a to máš. Ale mám viacej zarobené, takže to ťa porazím. Dobre, ľudia sa pýtajú, čo keby si povedal, keby si... Nie, takto. Čo by si vedel, keby ti povedala baba napríklad, že by si chcel mať prvé rande a potom by dal si svojím, by ste sa spoznali. Ako by
by som ty bral napríklad na prvom rande? A Zbavu. šampus. Do reštaurácie niekde asi, A ale otevky. Ale čo by si hovoril na prvom rande? musela by ona vedieť, že sa vočí, ale ja som taký. Nie, ale čo by si povedal ty na prvom rande, akože ja ty slova, že ako sa málo niečo také. Keď sa budeš pýtať. Aké slova by si povedal? To neviem. To si ma teraz zaskočil. S tým tak napríklad, že čo rada robí vo voľnom čase, aké mám hobíčky, alebo že čo by chcela robiť s tebou napríklad, alebo vonku. Môže byť. To by si také povedal tak napríklad, keby si bol som vonku po prvýkrát. A spoznal by si ju a že proste by si jej povedal, že je pekná. Juko, poď bojovať. Kým tam je? Ešte ukážem, čo ti boxujem. No ale musíš počkať na prvom, dokým tam... No. Á, tu máš prvého. Ideš tam na modré. A s týmto, aha. S týmto ideš a s týmto boxuješ. A s rovníkom ešte. Aha, ideš, skáčeš a takto budeš hýbať a takto boxuješ proti jednému a vyhráš. To je všetko. Vidíš ten box? To máš jak normálny box, keď boxuješ normálne na plejku. Teraz to skús vyskúšať. Napon si ešte viac svaly, aby si porazil toho typka. Treba doplniť. No však tam máš činky. To ti po malom čase, keď má viacej love zarobené, to ti zvýši aj veľké činky. Tak choď. Na tieto. Ty musíš toto spraviť, ok. Tak. Teraz tlač to, čo som ukazoval. Toto musíš stlačiť. No, a teraz skús iba toto dať a ideš. No, a ideš. To je všetko. Dobre. Čo by ste robili, keby ste napríklad spravili hudbu s nejakým raperom? Keby ste vám do klipu alebo spravili hudbu nejaký, aspoň nejaké slovo pridať a on to už potom spraví všetko sám. Vedeli by ste to dať akože brať vážne, alebo... Nejakú spoluprácu. No. Že by vám dal ako tak polovičku love z toho. Vedeli by ste si tak predstaviť, lebo babi ako rozmýšľali na tým aj písali o tom. Že by ste si to vedeli predstaviť, tak No, koľko by ste si ako vypýtali peniaze za takúto spoluprácu? to je ťažko. To je. Vôbec neviem, pohybujem sa v tej obchodnej branži, tak ja neviem, koľko by pýtali, ale viem, No lebo Separ má tak 500 000. že idem si s niekým sa... Chod s týmto typkom. Chod s ním. On má málo, teraz to už vidno do piče. Poď sa na tú tabulku. Koľko má? Máš 100%, musí sa... Už som ti ukazoval ako na to. Má málo. Zabi ho. Musí skákať pri tom. S X-kom skáčeš. No a skáč pri tom aj. Musíš aj boxovať, aj pri tom skákať, ja som to hovoril. To je box. Pri tom sa skáče aj boxuje. Čo robíš? Čo neboxuješ? Neviem, či sa boxuje. Však som ti to už ukazoval do piči. Aha. S týmto. S tým. A musíš iba na ňu klikať na to, aby bol mŕtvý. Tak sa boxuje, no. Mám to ukázať? Si si úplne v piči. Sorry, to ty si bol? No a teraz ukážem ja, jak sa má boxovať práve. Ja idem sem. Dobre. Nejaký Tomino. A s týmto ideš? Stáli Separ. S týmto ideš? Ideš A, stavím. a takto musíš skákať. A musíš boxovať, aby ťa netrafil. Vieš, a takto už to bude klikať. A už boxuješ. Presne takto musíš poraziť. Takto sa boxuje. Vidíš? Nič viac nerobíš. X stlačaš, skáčeš a robíš toto. Nič viac. A tu musíš rýchlejšie, aby som porazil, lebo takto ti nabere peniaze. Aha, už má malo HP. Vidíš? Takto obereš o peniaze, zabiješ ho. Sorry. Skús si to, uvidíš sám. Juko ťa porazil. Ale má málo HP, aj tak to je jedno, ide o to, aby si nabral viac svaly. A zbieral peniaze. A tam sa môžu pripojiť dvaja, že my dvaja proti typkom zabiť. Tam to máš až zadu úplne. Dobre, ľudia sa pýtajú, že či by ste si vedeli predstaviť reálny box, že ty proti Rafovi. Jo, tuto poď, dva sa postavme na modré a budeme proti niekomu. Musíte čakať ešte na typkoch, dokým tam dojde niekto. Ideš, jo. Ideš, ty si išiel do boja. Ja nemám s kým. V boxe. Tak to dobre. Á, typek, voľný. Chod na modré. Ukazoval som ti už, jak boxovať, tak skús si to vyskúšať.
A teraz to skúsi, ako som ti ukazoval. Hneď to stlačíš, čo som ukazoval. No poskáž, ale musíš za ňou skákať, aby ťa netrafil. Lebo keď ťa trafí, si mŕtvý. Hral na šupu. No vidíš, to už to ide. Poď, skač, aby ťa netrafil, musíš sa vyhýbať proti nemu. Vieš, to ťa porazí. No a skúste. Vieš o čo ide? Máš málo svaly na brati, preto ti to slabo ide. Musíš viacej počkať, dokým sa ti viac naberú. Keď stlačíš, bum, máš toto, stlačíš, cvičíš. Počkaj si, dokým sa ti viac nabere, máš svaly, viacej silnejšie. A dokedy mám čakať? Dokým nebudeš mať aspoň tak do stovky. No, ďalší Peter sa pýta z Česka, že čo by si robil s nejakou inou prácou, keby si mal takú spoluprácu s nejakým reperom, s takouto spoluprácou, alebo inú robotu by si našiel? Ja neviem robiť inú robotu, ja mám len stavebníctvo robiť. Ale že či by si si vedel predstaviť aj ďalšiu robotu, robiť, že dve roboty naraz. Nie je to spolupráca s repermi a ešte tú prácu, čo robíš teraz ty. Že by si to vedel predstaviť. Moje to aj dole pri schránkach, čisto nová. Ja sa vítaš? Ale lopatka ide. Určite tam aj lopatka. Pozriem lepšie, volá kde. A určite. Na chodbe, není v tom chybli. Kde je lopatka? Hovoríte, či není v kýbli. Na chodbe v kýbli. Možná, že tým metom tam zahodí. Ten, že na chodí ukartovať. Lebo si požičala okna z balkóna, lebo nemá metru. No čo? Vedel by si sa tú prácu predstaviť? No, neviem. Že by si robil obidve naraz práce, by si dostal toľko viac. Ty by si mal si pár prácu predstaviť, voláku Patrik. Čo hudbu? Hudba? Áno. A hudba ťa uživí? Tu lopatka je z tvojej budovy. Panová. No. Dobre, že ti to môže na toto chýba. A že by si si vedel predstaviť taký boxer reality si robiť z Rafa, akože by si Rafael. alebo Rytmusa. Boxing? No. Na koho by som mal viacej prospech? Attila Vek, Rytmus alebo Rafa? Alebo Pilsi? Attila. No, povedz si jedný z tých reperov. Attila. Attila je dosiaľ, ktorý sa rozbúra. Tak tako ten je najsilnejší, tak som myslel. No. Ale musíš brať takého slabšieho, ktorého by som porazil v ringu. V zápase. Alebo je to Rafaela. No, Pilsi je troška taký slabý, to by si videl na našku. Obchod, ja sa zachytím. Obchod. To objednalo. Inak, ľudia, sponzorujte Tiger. Tiger nás sponzoruje. Nás sponzoruje Tiger, tak nás sponzorujte v tomto Tigeri a sponzorujte Tiger normálny obchod. To bude lepšie, máte aspoň na to love. Tak 30 €, 15 € získate. To za ti viacej spustí a viacej stupňujete svaly. Ti hovorím, že to je ľahké. Počkáme aspoň do večera, do 8. Čo ja zakúpujem domov a idem si zapnúť plejko. Aj? Počkej, ty tam porazil, lebo ja mám viacej nabrať. Dokiaľ prídeš domov, budem mať ja poriadne aj také pustené. Ja budem mať 1 000 000. No však počkej, keď ťa porazil, lebo ja mám viacej než ty. Tebe to sa stupuje pomaly. A povedz si, koľko získaš peniaze. Pomaly časom, keď budeš mať viac zarobené, sa ti kúpia samé tečinky a budeš mať veľké. No. Tam máš aj tie, čo máš aj ty, tie veľké. Ja, to tak aj ty tie, dvojte. hej, aj ty tam máš, ale to je dosť draho veľa peniazy. Čo treba zarobiť? Treba šetriť. Len treba šetriť. Počasom možno že viac sa mi ťa zabije, že iba. No. Ešte mi ten môj kameruje nejakú blbosť. Nehra? Nehra. Ale ako keby som išiel domov, tak mohol by ísť ako hrať.
No, treba trocha nejako presvedčiť. On to bude hrať. Stačí to, už musím ľahko poradiť. No choď. No ale musíš počkať na niekoho. Už som ti ukazoval, jak na to boxovať, tak je lepšie. No, tento má viacej najsilnejšie bodov do piče než ty. Ty si oproti nemu tak slabšie, on je silnejší. Ukazoval som ti, jak on musíš boxovať. Skáč, pritom musí skákať, nemôže ťa on streliť. A musí mu to, musí mŕtviť, už ti obral. No, Musíš mať viacej, než on. ale to je nejaký namúchaný. Čak ide o to, aby si nabral svaly. Môžem... To sa ti kúpi samo. Ne. Musíš mať tak 100 sval na to, aby sa ti to online kúpilo. Ide o to svaly, aby si. A víš, aj tam máš tie veľké činky. Tam získaš tie peniaze. Neviem. To je za peniaze normálne. Tak ale nie, preč. Nič. Čo ti nejde? Nejde to úplne preč. A prosím ťa. Nejde. Že nejde, musíš preskočiť. A povedz sa, kto to je. Normálne šéfinko, ktorý zakladal celý Roblox. Ale... No, Hej, to je ten typek, čo zakladal celý Roblox, celú hru. hej. Celé mapy. Povedz sa, aký je nabuchaný, povedz sa, čo si kupoval. No, Čo, už ideš? Je. Sa bol svíhať. Nie. Zatiaľ máš málo, musíš ich cvičiť, aby si mal viacej. No. Jak by si vedeli presadiť kľudne pracovať v Tesku? daj pokoj, chod tam ty robiť. Ja sa pýtam akože vykle, akože tovar, len vody. Ale nie. Ale aspoň by si mal oddychu, pauzu by si vonku zapali pred Teskom. Bolo lepšie, nie? Alebo kebaby robiť. To je taká pičára. To klávesnicu musíš dať preč. Prečo dávaš preč? Ma to nebaví. Ale ináč, pak to dovyšlo, dáš? Pri telke, No. pri telke Pri telke viem kde. a dáme si boxy. Alebo FIFU, ale FIFU nevieš dobre. Nie, toto ne, tento box nie. Nie? Nie. To mi je z toho zle, navracem z tejto zle. Ale Nie, zle z tohto, nie. Už som to raz hral, už ma to nebaví. Toto je, no. Nebavite si, aké plejko 4, plejko 5. Bude lepšie. No, dobre to svieti. Pámok, zaplac. Ja dám pičku.